Keď máme ešte čas, môžeme pokračovať. Pohľadom na kanál a pohľadom... Pán režisér to zvládol napriek svojmu veku a svojim zásadám. A pán režisér... A už idú výcitky. A keby nevedela, že ja o tom uvažujem celú dobu. No, ale pán režisér Satanás, nie ja, že ja som sprostá, hrubá. Pán režisér Satanás, celý život žijete proti svojim zásadám, ste zvrátený a sa je zvratné zámeno. Bohužiaľ... Je to zvratné zámeno? Nie je zvratné zámeno. Sa je zvratné zámeno. Zámeno? Ale je to sloveso, zámeno. Je to, ne, sa je zámeno. Zvratné slovesa sú také, ktoré sa hovorí sa. Ne. Si, sa, si, ne, se. Ne, sú to zvratné zámena. Sú to zvratné zámena. To ste nepočúvali poriadne. To sú zvratné slovesa. Idem sa urobiť. To je zvratné sloveso, nie je zvratné zámeno. Drobnú niečo do hlavy. Tá cigaretka bola moja, ďakujem veľmi pekne. Robíte mi nervy. Prehrali ste cigaretku ako obvykle. Zas som prehral do piče. No, takže ja sa už obhajovať nemienim. A to aj tých 10 000 starých ľudí, čo žijú svojim zvratným... zámenami? Svojimi zvratnými zámenami. No, takže ináč ja som takto na tom tak nebola. Mňa to ufakovalo ešte furt lepšie, ale zvratní ste vy, takže... Satani, nech sa páči, satani, môžete, takže žijete celý život svojím zvratným spôsobom. Áno, zvrácený ako ne. Áno, čo diktuje, čo som hlásal, čo som celý čas chcel a preto čo vás narobí, no... Nie, není pravda. Ty si mi prišla do môjho sveta. No, som dneska ten prášu, lebo akože to neviete ho robiť. Ty si mi prišla do života, dobre si mi prišla do života, fakt dobre, ale neviem... No a žalúdok je aký? A žalúdok máš ako vypucovaný po mne. No ešte nemám, ale dúfam, že mi ho poradne vypucuješ. No, už si ho dostal. Ako prepáč, samý Satan. Starí ľudia a samý Satan. Starí ľudia, ja nikdy neviem, kedy som starý. Dobre, takže sa už s tým baviť nebudeme. Dobre, s kým? No, takže dožíme... Kúkajte na jej koleno, nemá pekné koleno náhodou? Ne, toto bolo lepšie. Toto je lepšie. Rozdrásané. Napíšem tam jeho meno. Ty kokos. A to bolo na Lide. To bolo Luce. Nebolo to na Lide, keď to bolo na Lide, to mám piči. Neviem, kde to bolo, ale to bolo. So mnou to nebolo. To, aby si nikto takže nemyslel. Čo? Takže celý život sa snažíme. Snažíme sa opraviť opak a žijeme úplne naopak. Ako prepáčte, ale to som ja ešte ufakovala oveľa lepšie. Nenevaď sa na mňa, ale nádej sa dáva do detí. Áno. No, ja som teda pekný dieťa. Ahoj, Andelík. Ahoj, Andelík. Ahoj, Andelík. Andel to by taký chcel. Ahoj, Andelík. Ale nie, no. Ahoj, Andelík. Tak tu už si je frajer. Tak čo, nezačli to prichádzať samé od seba. Kde je frajer? No. Tak, to není môj frajer, toto. Ľúbi sa mi, ale není to môj frajer. Vlado, ty kokot! Zmenil si okuliare, ja ťa nepoznám. Poď sa aspoň božkávať trošku. Kde máme tú solnú sprostú? Ne, sprostú som... Tohoto človeka nemám rád, mimochodom. Áno? No. Ale však, keď už si došiel sadnúť, tak nech sa páči. Lebo ja ho obdivujem. Áno? Áno, hobinka moja. Aspoň jednu bočku. A ešte vácej. Asi ešte nám šašný? No, povedz, akú knižku mám. Na knižky sa bije. Hobinka moja. Máš si peknú voňavku? Poď sa navoňal. Máte? To sa mi neľúbi až tak. Ukáž. Kávinka. No. A čo vidíte takto? No. Mírečka som chcel ísť pozrieť. Ne, kde sú prášky? Vladenko, kde sú prášky? Prášky sú v... Vypí to! Áno, vypí to. Prášky sú v lekárni. Máme ešte na prášky? Nemám. Ja čo mi to hovoríš, ak ty nemáš na prášky? Neviem to vypať. Pôjdem do obchodu a to sa musí zase predať, to je dlhá cesta. Bude zase na prášky? Áno. Počúvaj, Peťo, ale neviem to vypať. Ale ty si povedal, že my chceme prášky.
Ja som mu nepovedal také nič. Ale povedal si, chcel si prášky. Áno, jediné s tebou, ale nie za takýchto okolností. Za akých okolností? Však si zoberieme, však si dáme. Nie, lebo ty si nadržaná na prášok. Tak Do ja ti piče, to neviem to nedávam. vypať. Ako Vlado, je to možné?